naprieč celým pásmom a to bola prvá strela a aj gól, ktorý strieľa v tejto chvíli. Vladimír Vybíral, tak najskôr tvrdá rana, ktorú vyslal Filip Mezovský. Barry Brust betónmi vyrazil púk pred svoje bránkovisko. Hostia boli pozorní a dôsledne dohrali túto akciu na konci, ktorej bol gól Vladimíra Vybírala. Pokúsiť sa dohnať stratu, ktoré má na nové zámky, či už budú, alebo na Miškovec. A je tu druhý gól. Tak Mikuláš vyhráva už 2-0. Opäť je to formácia okolo Rada Macíka. A hostia vyhrávajú 2-0. Lišťák šťastným strelcom, po ktorom Slovan už bude doháňať dvojgólové manko. Mesároš, už som spomínal, že stále čaká na prvý gól, ale ten prichádza zo strany Belasich v tejto chvíli, pretože do streleckej listiny sa zapisuje Roman Žitný. Slovan strieľa prvý gól. V dnešnom stretnutí využíva presilovú hru 4 proti 3. Ale hostia u mňa držia púk v rohu Kozicka ďaleko od brány. Teraz však šedivý. Opäť Abdul. Abdulová strela a puk končí v bráne. Veľmi šťastný gól, ktorý zaznamenali teraz Belasi, ale aj ten sa počíta, je vyrovnané 2-2. Zrejme Matoušek bol tým posledným hráčom, ktorý ten puk tečoval. A veľmi smutný je v tejto chvíli za Livín. Takže prvý nájazd Tomáš Zigo versus Saša Zalivín. Zigo premieňa. Bola to nečakaná prudká strela. Čubi ľaváka k pravej žrtke Zalivinovej brány po ľade. Michal Uhrík versus Barry Brust. Aha, Michal Uhrík poriadne rozkolísal Barryho Brusta. A Martin Kryška, kapitán hostí. A Kryška dáva gól do horného poschodia Brastovej brány, do pravého horného rohu nedáva. Gólmanovi Belasich najmenšiu šancu na úspech. A Jindřich Abdul musí dať. Abdul dáva, tak zachoval železné nervy a blafák na forehandovú stranu mu vyšiel. Abdul má možnosť rozhodnúť. Pred malou chvíľkou krásne zrealizoval svoj blafák. Čo vymyslí teraz? Skúsil to na backhand a skúsil to víťazne. Dva krásne zakončenia Jindřicha Abdula znamenajú víťazstvo Slovana po samostatných nájazdoch